Priestory novostavby Žilinskej univerzity sa v stredu 28. apríla premenili na galériu, kde sa uskutočnila autorská výstava Petra Kováča, fotografa a študenta Fakulty prírodných vied. Vernisáž, na ktorej sa práve nachádzame, je vašou bakalárskou prácou. Čo vás viedlo k tomu realizovať bakalárskú prácu práve týmto spôsobom? Takže táto myšlienka vlastne vznikla tak, že už dlhšiu dobu pozorujem slovenskú scénu fotografickú, čo sa týka výstav a podobných akcií, a jednoducho na Slovensku sú akcie istého typu, že prídete na výstavu, popozeráte si fotografie a tým pádom to vlastne pre diváka hasne. No lenže ja som chcel priniesť niečo viac, práve preto sú tu tie interaktívne prvky, ktoré ste si mohli všimnúť, ako doliepanie fotografií namiesto knihy návšteve, tu nejaká taká alternatíva vlastne nejakého reálneho Facebooku kvázi a takéto podobné veci. Čiže chcel som vniesť do tejto sféry niečo nové a preto vznikla táto myšlienka, preto je to moja bakalárska práca, ktorá vlastne začala tou myšlienkou, že vznikne výstava s tým, že tie fotky, ktoré sú na ňu sú nafotené za posledného pol roka, sú úplne nové a v podstate chcel som sa takto prezentovať po dlhšej dobe, takže vidíte to tu. A Peťa, v čom je táto výstava iná oproti výstavám v galérii? Ja si myslím, že táto výstava je iná oproti iným, hlavne tou interaktívnou časťou, kde sú pozorovatelia priamo zapojení do tejto výstavy, môžu sa spolu podieľať na tom, čo vlastne Peťo chcel. A čo sa si myslím, že celkom aj podarilo, pretože nie je to len také o takom pasívnom pozorovaní tých fotografií, ktoré sú vážne, vystihujú si myslím ten názov, ktorý táto výstava nesie, a to je Smile Please.